teba žil. Mene Otca, i Syna, i Ducha Svetého. Amen. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svetého, nech je s vami všetkými. Milí bratia a sestry, vitajte na našej spoločnej farskej púti tu za Blavou, tu pred sochou Panny Márie. Spoločne prosme našu nebeskú matku, každý na ten svoj vlastný osobitný úmysel a samozrejme aj ten náš spoločný, aby sme spoločne kráčali pod ochranu našej nebeskej matky za našim Pánom. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do večného života. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Co siach. A na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, kláňame sa ti. Pane Ježišu Kriste, ty jednorodený Syn Pána Boha. Modlíme sa, všemohúci a večný Bože, ty si vzal nepoškvrnenú Pannu Máriu, matku svojho Syna, s telom a dušou do nebeskej slávy. Prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme vždy smerovali k nebu a mali s ňou účasť na večnej blaženosti. Potom sa na nebi ukázalo veľké znamenie. Žena oditá slnkom, pod jej nohami mesiac a na jej hlave veniec z 12 hviezd. Bola ťarchavá a kričala v bolestiach, lebo mala rodiť. A bolo vidieť aj iné znamenie na nebi. Veľký ohnivý drak. Mal 7 hlav a 10 rohov. A na hlavách 7 diadém, ktorý má železným žezlom panovať nad všetkými národmi. A jej dieťa bolo uchvátené k Bohu a k jeho trónu. O tvojej pravici stojí kráľovná. Uzdobená zlatom zofíru. O tvojej pravici, Pane, stojí kráľovná uzdobená zlatom. Adamovi, ten sa sa všetký oživí. Ale každý si poradí, akému patrí. Robotníkov je Pán s vami. I s duchom tvojím. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva tebe, Pane. V tých dňoch sa Mária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Len čo Alžbeta začula Máriin pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý, ktorý zvolala veľkým hlasom. Požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Počuli sme slovo Pánovo. O tebe, Kriste. Drahí moji bratia a sestry, milí farníci, drahé farníčky, prišli sme sem, lebo Panna Mária je súčasťou nášho života. Patrí sem, do tejto našej farnosti. Patrila počas Ježišovho pozemského života k nemu a keď ju vzal do neba, tak sa prihovára za celú cirkev. Aj my ako cirkev sme dnes prišli ju poprosiť o to, aby sme naozaj v našom
živote mohli stále si uvedomovať, že skrze ňu môžeme mať radosť zo života, šťastie z viery, že môžeme byť spokojní, lebo ona nám tieto dary, tieto milosti môže vyprosiť u svojho syna v nebi. A že to platí, že to funguje, svedčí príklad moslimského kresťana, Christiana, ktorý si všimol, že oni doma ako moslimovia sa stále hádali, nedodržiavali tradície svojej viery. A on bol radšej, keď nebol doma. A v tom čase si všimol ich starú susedu, ktorá bola kresťanka, ktorá bola vždy na ňo usmiata, pozvala ho k sebe na koláči, keď napiekla. Všimol si, že mala rôzne náboženské, kresťanské predmety, keď vyštudoval za právnika, aby nemusel byť so svojimi doma. Tak sa dal do dobročinnej organizácie, ktorá sa venovala utečencom. A tam stretol zase moslima, ale tento raz kresťana, ktorý sa vzdal svojej moslimskej viery a ktorý prijal kresťanstvo. A tak si zadovážil Bibliu, začal sa zaujímať o kresťanské náboženstvo, začal viacej študovať na internete, odišiel napokon na Mariánsku púť a zostal tam v rámci svojej dovolenky. A tam sa stále motal medzi veriacimi ľuďmi, ktorí sa modlili k Božej Matke Márii. A tam sa vlastne aj on začal modliť. Tam si vyprosil svoje obrátenie. Tam sa rozhodol, že príjme kresťanstvo. Čakal, že ho vyhodia z domu. Čakal, že mu budú nadávať. Čakal, že sa spustí sprška zloby. A pritom všetci ostatní povedali, zadovášaj nám sväté písmo kresťanov v arabčine. Aj nás zober spolu so sebou na púť k Pane Mári. To spôsobila nadšená viera mladého muža, ktorý si začal všímať svoje okolie, svoje prostredie a ktorý všetko svoje, aj svojich blížnych, zveril Pane Márii. Hovorí, taký som rád, taký som šťastný. Toto chcem robiť. Chcem za to, že ja som spokojný, že ja som našiel veľkú radosť, veľké šťastie. Chcem, aby to mali aj druhý. A tak slúži druhým. Milí moji bratia a sestry, poprosme aj my našu nebeskú matku, keď vyprosila tomuto Christiánovi obrátenie a jeho rodine, aby vyprosila radosť, šťastie, pokoj, lásku a všetko len to, čo je dobré a vyplývajúce z našej viery pre nás, aby sa to ešte viacej na nás prejavovalo, naša viera, ktorá má byť radosná, spokojná, šťastná, ale vyprosujme tú milosť aj pre svojich blízkych a drahých. Panna Mária, nech nám to všetkým vyprosí, lebo ona je a zostane súčasťou nášho duchovného života. Amen. Prosíme ťa za všetkých ľudí, aby v Márii spoznali svoju duchovnú matku a kráľovnú. Pozri na matku svojho syna a vyslyš naše prosby. Za všetkého, čo máme, Ty.
vážané plody zeme, ktoré ty rozmnožíš. To sú naše ruky, použij pre svoj plán, aby si slep tu vždy dával chlieb, ktorý dnes dávaš nám. Sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila všemohúcemu Bohu Otcovi. Pane, nech stúpa k Tebe naša modlitba a naša obeta a na príhovor pre blahoslavenej Panny Márie, ktorú si vzal do neba, zapál naše srdcia ohňom lásky, aby sme vždy túžili po Tebe skrze Krista nášho Pána. Bolo správne, že si ju chránil od porušenia v hrobe, lebo z nej podivuhodným spôsobom vzal si telo a narodil sa Tvoj Syn, pôvodca života. Preto ťa spolu s anielskými chórmi chválime a radosne vyznávame. Vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom, hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Prosíme, nech nás všetkých, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete, a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Jánom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Krista s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče Všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Chlieb náš každodenný daj nám dnes. Dajte si znak pokoja. Pokoja bez vlastná, nikde nezdvíhuj sa nad nami. Baránok Boží. Sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie. Môj Boh, zmilovaný do sobátrom, Otec i Duch Svätý, môj ochranca trojitý. Môj kráľ, Last one.
aké krásne a to rada nám. Pane, s radosťou sme prijali spásonosnú sviatosť. Prosíme ťa, udel nám milosť, aby sme na orodovanie pre blahoslavenej Panny Márie, ktorú si vzal do neba, dosiahli slávne vzkriesenie skrze Krista nášho Pána. Amen. Milí moji bratia a sestry, na záver našej, ako som to povedal v úvode, farskej púte, musím sa poďakovať Pánu Bohu za tento zázrak, že v tých horkách zrazu slnko zašlo, hoci trošku má večer pršať, ale ešte sa to udrží, dúfam, aj v nasledujúcich minútach, lebo chcem vás všetkých pozvať na malé agape, ktoré zabezpečili všetci, ktorí priniesli obetné dary tu pred oltárom, ako aj pán Jozef Ferech, ktorý má aj niečo také viac, myslím, som videl percentné. Príjmite toto pozvanie a chvíľku sa môžete ešte spolu zdieľať tu a v dozvukoch nech je tá výzva, ktorú som vám chcel dnes zdôrazniť, aby sme si vyprosili u Panny Márie od Boha radosť, lásku, pokoj. A to všetko len to dobré, čo potrebujeme pre svoj život a život našich blížnych. K tomu vám všetkým rád žehnám a ďakujem aj všetkým ostatným, ktorí zabezpečili túto svätú omšu. Pán s vami. Vkladaním mojich kňazských rúk na príhovor Panny Márie, nech vás žehná a opatruje všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v pokoji a oslavujte Pána svojim životom. Bohu vďaka. Živ Bože, Otca Svätého, námestníka Kristo. Tvoj dáš, Tvoj dáš. Zmielej nám tú, ktorú chcem,
Otec náš, Matka syn, prišli k nám.